Brookhavene a natočíme, ja natočím skríše, lomeno bunkre, ktoré sú vlastne v Brookhaven a o ktorých ja viem. A keby som tu náhodou nejaký nespomenul, ktorý tu možno v hre je, ale ja o tom neviem, napíšte do komentárov ten bunker, kde je, a možno v ďalšom videu, keď bude viac takých ďalších bunkrov, tak to môžem znova natočiť. Part 2. A prvý bunker bude vlastne blízko celkom. Možno ho poznáte, ale asi celkom je známy. Veľa ľudí ho pozná za mňa, takže idem na to. A to je tu pri pošte, keby niečo. Tadiaľ tuto vyskočíme. A toto. Vidíte? Celkom nenápadné, čo? Tak toto nejako vypadá. A takáto miestnosť tu je ďalšia, neviem na čo je toto. Ale keď pôjdeme túto tadiaľto temnou tmou, tak zrazu tu objavíme takúto šachtu nejakú. A keď náhodou pôjdeme hore, tak sme v banke. Tu môžeme vykradnúť trezor potom a tak. Čo je dosť zaujímavé. A počkať, áno, som tu? Nie. A, nie, wow, bug. A mám to. A vlastne takouto ďalšou šachtou, prepáčte za tie bugy, sme vlastne v tomto bazéne. A ja mám ku tomuto aj teóriu. A to je, že vlastne boli tu zbojníci. Tí, ktorí vykradajú banku, joj. No jednoducho zloduši. A tí vlastne prešli tadiaľ, potom tadiaľ tým a vykradli banku a prišli sem a takto vyplávali túto z bazéna a vlastne ich polícia potom nechytila, pretože si mysleli, že sú nejakí ľudia, ktorí tu tak plávajú. Takže ideme na skríšu číslo 2, ktorá je tiež blízko. Možno tiež budete poznať, neviem. Napíšte potom tiež do komentárov, že ktorú skríšu ste poznali a ktorú nie. Idem. Nie, to ďalto. Niečo takto ďal po hlavne, ja som išiel úplne niekde mimo. A toto je. Presne. Ďalšia. Takáto tu je. Tu je takéto obrovské niečo. A ku tomuto mám taktiež teóriu. A vlastne moja teória znie, že toto mali nejakí vojaci, toto používali. A preto sú to aj tieto loga. Niečo. Tu sú potom nejaké kontroly asi, ktoré prepáčte za lagy. Nejaké tlačítka. Nejaké toto, takto hovadíky. Vôbec neviem, čo toto je. Keď sa niekto v tom vyznal, tak mi poradte. Tu sa to niečo napísať. Mám nápad, čo napíšem. Dajte odber na kanál Latokriva. Tak, yes. A to by ste mali spraviť aj vy. Toto spravte aj vy, spolu s lajkom. Budem vám veľmi vďačný. Ďakujem. Tak. Môžeme ísť na bunker číslo 3, skríšu, toto je skríša. Si zoberte, že ste v obchode, hráte tu rýchlostovku a vy sa nemáte kam schovať. Kamarát je tu dole, druhý kamarát sa schoval niekde za púdom. A vy tak, ne, mi nepodarilo. A vy taký. Nie. Joj. Tak toto sa... mám tam hodu. Takto. Viete, ak to budete kempiť, dáte si sem papanie, zoberiete kovču a budete tu byť, tak. To bola
táto kríž číslo 3. Ešte nás čakajú dve. A ideme na ne hneď. Jož, tam mi to tu vyskakuje. Dobre, nebudem to ignorovať. Dobre. Ideme takto sem. A vlastne tá predposledná skríša. Bunker. Ale toto je tiež asi skríša. Vlastne na cintoríne. Amen. A vlastne toto už je vykopaný hrob. Asi na niekoho. Vyskočte. Tu vlastne keď takto pôjdete. Tak až tu takto idete. Uí! Tiež to logo. Vidíte? Takže možno založené na nejaké klišere, ktoré je tu. Jak mám odtiaľ to ísť von? Ne, už som bol. Rýchlo poď. Musím sa rozbehnúť. Where cheap? One pound fish. Ne, už som. Ne, že som sa tu nezasekol. Nie. Som tu, yes. Tu je vlastne nič. Tak. Toto je to. Ideme na poslednú skríšu, ktorá je blízko. A to nie je ani taká skríša, ani bunker. Skôr také unikové niečo, ale je tam vlastne priestor. Takže je to ako bunker. Čo to hovorím? Dobre, a tá posledná skríša lomeno bunker je tu. Čudujete asi kde je, ale je to presne tu. Zoberte, že vás kamera tu zamkne zo strany. No tak nezamkne. Predstavte si, že je to zamknuté. A vlastne vy nemáte ako ujsť. Toto je neviem čo, to je sklo. Tu máme záchodík. Tu máme náručky, nech mi není horúčky. Vlastne tu máme potom takú ventku. To je taká ventka a vy s ňou môžete. Toto je vlastne tuto ako dá sa povedať. A tuto je vlastne do druhej miestnosti. Takže vy sa môžete dostať aj z jednej aj z druhej takto. A potom vlastne keď sa tam dostanete, dávajte si pozor, aby ste nepadli do tej druhej. A vlastne takto vy idete von. A asi nás to bude. Takže tak. A nemal zamknuté. Ne, on sa zamkol. Poď. Nie, nevadí. A to je dnešná videjka všetko. Dajte mi odber. Like prosím. Mojím cieľom je dať 1000 odberateľov. Mám rivala, takže ho v tom porazím, máme na rok odberateľov. Takže no, to by bolo videa všetko. Čau!